Čaute ľudia, vítam vás v novom videu a dneska ideme hrať 5 battlov so Shadeou. Už som ju získal a teraz robím Piperku, ale ja si ju switchnem za toho Meeple, či ak sa bude volať ten nový brawler, možno, ak ju neunlocknem dovtedy. No a mimochodom dostal som aj Melody už, ale nás to teraz nezaujíma, ideme hrať so Shadeou a mám 10 075 trofejí, čo je veľmi dobré. Takže ideme na to. A mám ešte malý rank, takže by to malo byť dosť ľahké. Dáme si 5 battlov zatiaľ. Sú 4 shady, dobre. Takže tu bereme tu power cubeky. A je sa do boja. Ahoj, ahoj. Kamo. Neskapem ešte, no. Dobre, takže musíme si toto trošku polepšiť. Nevadí. Dobre, nevadí proste. Ideme na ďalší battle. Ale dáme si možno aj viac battlov, jak len 5. Možno. OK, takže ideme na Power Cubeku najprv. Kámo, tento... Bruch Shadea. Takže ideme niekam a Haderil. Skap! Dobre. Nie, ona ma odstrelila. Nie! Kámo, prečo sa mi tak nedarí? Dobre, nevadí. Štvrté miesto je tiež dobré celkom. Možno. Dúfam, že tu budú nejakí boti. Lebo chcem mať aj nejaké vyhraté hry. Ani nie. Idem preč od pokera radšej. Ja skapem zás, brá! Prečo sa mi tak nedarí? Play again. Tak možno si s ním, alebo s ňou, neviem, kto to je. Zahráme aj viac battlov. Lebo toto sa mi fakt nepáči. Ja so Shadeou nie som zase taký dobrý. Lebo ona je na blízko, ja som lepší s brawlermi na diaľku ako na blízko. No čo už? Shelly na skape. Čo? To jak ma dala? What the f? To čo bolo? Dobre, tak akože teraz sa nám fakt nedarí, keď nás dala Shelly na... Dobre. Akože toto som nečakal. To koľko tu je tých shade. No ale zase keď bude tá ďalšia sezónka, no tak všetci budú Buzz Lightyearovia. Teraz sú všetci Shade a potom budú všetci Buzz Lightyearovia a potom budú tí Meeplovia všetci, takže... A ak sa tešíte na novú sezónku, dajte odber a ak nie, no tak dajte like. Dobre, skapla.
Prečo takto? Nenávidím toto proste. To koľko je tu tých shade ako... Bro. Teraz je shade strašne obľúbená. Dobre, ideme radšej preč, lebo... To sú všade shady. Tým, dobre. Ten Daryl sa snaží robiť toto. Lol. What the hell? Ok, už sa zabili, what the hell? Dobre. Traja brawlery, kamo. To čo bolo? Dobre, no. Tak aspoň 7 trofejí. Stále som vyhral. Ideme play again. A nezabudnite dať like a odber na toto video. Ak sa vám to páčilo, samozrejme. Akože minulé video, čo som pušoval Barryho a ani som ho nepušol, tak to bolo fakt blbé, ale to je jedno. O tom sa teraz nebavme. Dobre, takže idem radšej preč od týchto capkov tu. Idem radšej preč, lebo... Carlosko, to by som mohol dať. Preč? Nie! Dobre, aspoň 6 trofejí. Takže toto nie sú 5 battlov, ale... Ja toto video asi nazvem, že hranie so shadeou, lebo... Proste ju tu trihardíme. A toto video bude dosť dlhé, možno. Je tu ten 8-biťák, ten skin mám aj ja, takže... Messi Otis Skibidi Mortis tam je. Dík, Spike. Kit, nie. Nie! Brul. Kit. Skúsime ísť duo showdowny ako. Máme tu star dropák. Super her. 30 kreditov? Duo showdowny. Skúsme to. Akože... Som s Mikom, takže to by mohlo byť dobre celkom. Ešte táto tu mapa. Uí, ja si tu chodím po vodičke iba tak, že proste... Zoberieme Power Cube-ku. Fakt? Dobre, skapela. Teraz Lola a táto. Nita. Poďme na ňu, poď. Yes, dobre. Už sú tu len 3 týmy. Aha, tu je. Ja som videl tam niekoho. Niekto čo?
Dobre, radšej idem preč, keďže tam niekto je. Haló, kde ste? Už je showdown, dobre. Yes. Dobre. Dáme play again, lebo sa nám tu lepšie darí, jak sa showdowne. No, takže dáme play again. Ale za chvíľu sa už naše videjko bude končiť. No, mrzí ma, že to takto dopadlo. No, ale už sa veľmi teším na ďalšiu sezónu. Akože to, že tam bude Buzz Lightyear zadarmo. Ja som si najprv myslel, že to bude proste, že proste to bude nejaká blbina. Ale potom som zistil, že to vlastne je vianočný darček od Supercellu. A pridá sa taktiež aj dva noví brawlery. A potom bude ešte tá tanečná sezóna potom, takže sa na to veľmi teším. No tak poďme sa venovať našej hre. Nedal Darilák, fakt. Pozor, čo robí ten Riko? On je blbý. No nevadí. Dáme play again. A naše video sa za chvíľu už končí. Dáme si ešte 2 hry asi a potom skončíme video. Je tu Barry, Emberka, dobre no. Za mnou je ten Barry. A keď si myslíte, že Shade je OP, no tak dajte odber. A keď si myslíte, že není, tak dajte like. Bro, ten Edgar. NPCčko. What the... Kam, choď preč. Healuj sa. Dobre. Kamo, prečo? Poď, Barry. Už som tu. Čo robí? Je blbý. Však mali preč asi. Dobre, posledná hra, lebo akože sa toto... Aj tak už nemám ani čas, takže posledná hra dnešného videa. Sú to zase veľa shadeov, asi 4 aj so mnou. A so mnou je Pearl. Ešte radšej na ňu nejdem, lebo minule to dopadlo. Preč. Nie. Preč. Kamo, dobre. Je tu Pearl, ale on skápe, pozeraj. Nevadí, takže toto bude koniec dnešného videa, čo už prehrali sme, ale to vôbec nevadí. Takže čaute a vidíme sa v ďalšom videu.